poznáš ten pocit, keď niečo robíš a keď ti to ide ľahko? A ja to mám stvorením tak isto. Potom je to poznať, či ste tvorili vedomé alebo pokus omyl. Či ste plietli mechanicky, len preto, že vám to jedenkrát niekto ukázal, a aj to so stálou neistotou, či to robíte dobre. Keď na Facebooku vidím rôzne košiky od iných košikárok, tak okamžite rozoznám, či ich plietli vedome alebo mechanicky. Či jej záleží na tom, ako ten košik na konci bude vyzerať, alebo či ani vôbec netuší, že môže vyzerať úplne inak. Je to poznať z tvaru košika. Ak má košikárka hranaté dno a pozri sa, nevie udržať rohy. Takisto je to poznať z nesprávne zvolenej uzávierky, vďaka ktorej potom tie hranaté rohy sa stávajú oblúkovými. Neovláda uzávierky, nevie zapracovať začiatko-koniec. Nielen, že sa v pletení vôbec nerozvíja, ale ona následne každým ďalším košikom opakuje stále tie isté chyby. Ak máš to šťastie a máš veľké množstvo času, tak si začni o tom študovať niečo sama. Ak sa chcete učiť, a nielen učiť, ale aj naučiť, musíte zmeniť prístup. Alebo si nájdi najrychlejšiu skratku od lídra na tvojom trhu. Vždy ti to pôjde rýchlejšie, keď ti niekto podá pomocnú ruku a on ťa povedie. Ak začneš tvoriť a pliesť košiky z Pedigu podľa návodov, budeš sa cítiť veľmi dobre, pretože sa ti to podarí. Keď sa cítiš veľmi dobre, tak začínaš vyžarovať. Cítiš nadšenie, cítiš obrovskú radosť. Keď cítiš obrovskú radosť, tak aj každý ten košiček, ktorý dáš von na internet, tak pritiahne pozornosť ďalších ľudí. A vďaka tomu vzniká obrovská viacnásobná radosť. Ak chceš aj ty zažiť takúto radosť, tak si klikni na odkaz, buď nad týmto videom, alebo pod videom, alebo priamo na video. Zaisti si materiál na pletenie a kurz ti pošlem už ja zdarma. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z Pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Maj sa krásne a do pletenia!